Dámy a páni, dnes vám ukážem trojizbový byt, ktorý chytí za srdce každého z vás. Byt dýcha skvelou energiou, rodinnou pohodou, je priestranný a navyše na výbornej adrese. Byt disponuje podlahovou plochou 69 m štvorcových a dispozične je vynikajúco rozdelený. Nájdeme v ňom 3 samostatné izby, kúpeľňu, samostatné WC, kuchyňu a túto 3-metrovú zasklenú lodžiu s týmto nezameniteľným výhľadom. Za bytovým domom sa nachádza Drocárov park, ktorý môžeme nazvať aj rajom pre deti. Je tu množstvo ihrisk, arena s ršňou, škôl a škôlok a navyše sa jedná o pešiu zónu, takže sa o deti nemusíte strachovať. Laco, poď už domov! Potrebujeme ešte predať byt! Nejdem, ešte chcem hrať futbal. Dobre ty, Ronaldo. Vlastne ani nemusí chodiť, pretože tento byt sa predá úplne sám. No vtedy sa majte fajn.